Čaute, Čau. ja som Daniela Čavoj-Česneková, toto je Tomáš Feigl, Agneska Feigl-Závodská. Pozývame vás na Zumba Maratón 29.4. vo Frýdku Mísku. Budú to 3 hodiny úplne fantastickej zábavy, budú tam miešané drinky, vystúpenie detských brúšnych tanečníc, proste úplne našlapaný deň plný pohybu, tanca a dobré nálady. Tešíme sa na vás. My sa tešíme na ranku a hlavne na vás. Mejte sa, čau, ahoj. Čau.